Povinne miestenkový vlak Intercity 502 Lioness zo smeru Košice a Žilina, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 13 hodín 58 minút. Príde k nástupišťu 1, koľaj 106 za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 5 až 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi, so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, číslo 2, reštauračný vozeň a vozeň prvej triedy číslo 1. The seat reservations compulsory intercity train 502 Lioness from Košice and Žilina, which continues to Bratislava hlavná stanica. Scheduled departure at 1:58 p.m. will arrive at platform 1, track 106, second class carriages, numbers 5 to 3. Second class carriage for passengers with children up to 10 years of age and for passengers in wheelchairs equipped with an elevating platform and baggage and bicycle transportation service with compulsory bicycle space booking. Number 2, the dining car and first class carriage number 1 are coupled behind the locomotive.